srdečne by som vás chcela privítať na vernisáži, na otvorení výstavy obrazov Libora Šabu. Pre vás, kto ho nepozná, tak je to umelec, maliar, samouk, ktorý techniku od ceruzky, cezúry, olejomalbu získava len v knihách. Tvorba je pre neho vášeň, radosť, družba. A verím, že obrazy sa nám budú páčiť, že to bude pre vás iný zážitok, milý, niečo iné, zmenené. Tak si užite deň. Týmto prenechávam slovo Tiborkovi a tebe ďakujem za to, že môžem byť súčasťou tohto pre mňa nového, všetkého a stresujúceho. Ďakujem. Vanočka, ďakujem aj tebe, že si mi pomohla. Niekto má dar reč, niekto má v rukách dar. Ja sa chcem poďakovať hlavne pani riaditeľke, pani vedúcej zámku, že mi umožnila túto výstavu. Chcem sa poďakovať Osvetovému strevisku Vietre za podporu, akú robí pre neprofesionálnych výtvarníkov. Chcem sa poďakovať družstvu Rod za to, čo robí. A predovšetkým vám všetkým, že ste si našli čas a prišli ste podporiť moju tvorbu. A dúfam, že budete mať z toho nejaký zážitok príjemný a odnesete si pekné spomienky. Nech sa páči, tam sa ponúknite nejakým menším občerstvením a ešte raz ďakujem.